Takže čaute ľudia, ja som Rodrz a vítam vás u nového videa, konkrétne dneska to je z Robloxu. Je to z jednej hry, ktorá je podobná Stickman Legacy, ale s tým rozdielom, že proste je to podobné niečo medzi Stickman Legacy a niečo medzi LOLkom a zároveň je to obohatené o prvky grind hry. Tým pádom na začiatku máte malú armádu, konkrétne dvoch pežantov, lučišníkov a swordmanov, konkrétne štyroch. A my musíme začať ťažiť, jak vidíte, že ostatní hráči už išli na to. Tým pádom ja dojdem napríklad k týmto orečkám, počkám, kým mi dojdú moji pežanti, stlačím X a dám, že nech tu majnia. Oni sa automaticky targetnú na to, aby začali ťažiť. A ja si zatiaľ môžem ísť nakúpiť ďalších pežantov, lebo zo začiatku je veľmi dôležité, nech mám čo najviac surovín a ísť následne obsadzovať veže. Tie veže sa tu kategorizujú do konkrétne troch kategórií. Sú tu tie hlavné veže, teda proste status, tento. A zároveň sú tu malé veže a veľké veže. Na tejto mape sú konkrétne len malé veže, nenájdete tu veľké veže, tie sú silnejšie. A plus tu nenájdete ešte možnosť toľko majniť s minermi. Tým pádom ja si ešte urobím zo pár akože goldových nájazdníkov, lebo fakt potrebujem tých pežantov a tým pádom môžem mať efektívnejšie následné budovanie mojej armády. A ja to robím aspoň tak, vždycky keď akože mám dosť goldu, tak ten gold idem proste predať a vymeniť za tých soldierov, ale najprv vždycky ich mám na targete follow, aby náhodou proste sa mi nezrušili. A je to praktickejšie, netreba na to toľko mysleť. Takže ja ich teraz zoberiem týchto tam dozadu k tomu zlatu. A následne už pôjdem budovať armádu, lebo ako vidíte sú tu tieto veže a tie sú slabšie oproti iným mapám a sú celkom základné a môžem tých mojich lučišníkov poslať tam, aby za mňa išli strieľať, že keby dojdem ku veži a dám toto, tak proste oni pôjdu hore a budú tam pomáhať tým ostatným. Ale ja zvyčajne idem full proste melee jednotky, takže ja teraz dám ďalších kopať. Ináč je to celkom nová hra na Robloxe, vyšla pred pár mesiacmi a zatiaľ má celkom úspech, by som povedal. A mňa dosť chytila, lebo tie jednotky, čo sú tu, vy ich nemáte na začiatku všetky. Vy si ich postupne odomýkate za toto skore vľavo. Napríklad, že ja musím ísť napríklad k tomuto templárovi a on stojí 60 tejto esencie, ktorá je za výhry. A ja idem teraz konkrétne urobiť prvý útok a zoberiem proste X-menov, lebo tí majú prvý akože abilitu to, že sa načaržujú a následne proste začnú bojovať s ostatnými jednotkami. Ale zase nemajú toľko životov, takže ideme dobiť prvú väž. A ako náhle dobijem prvú väž, tak sa vrhnem zase na majnenie, lebo ja chcem obsadiť toto zlato a toto zlato. Lebo ako náhle obsadím tieto dve zlatá a obsadím túto linku, lebo ich tu sú len tu 3 linky. A táto stredná linka, tam zvyčajne sú 3 hráči, aspoň čo som si všimol zvyčajne. A veľmi málo ľudí ťaží na strede. A ja mám rád proste, keď nemusím sa starať už o tých minerov potom do konca hry. Lebo ja môžem proste urobiť na nich nájazd a vyvraždiť im vlastne tých minerov. Ale ja najprv vždycky položím túto väž. Len je tam proste strašne veľa týchto. Strašne veľa pežantov. A vy poďte. A ešte sa trošičku vzdialím. Ja počkám, kým tí enemy soldieri sem dojdu, lebo proste je ich tam strašne veľa. Nech sa targetnú. Tak, a už idú. Hlavne nemôžem zomrieť teraz. Choďte, útočte. Dobre. A teraz im trošku pomôžem a už to pušujeme. Ako náhle to pušneme až na túto, tak by to malo byť v pohode, už by sme to mali zvládnuť. Dobre, OK. A ďalší, bude to podľa mňa v pohode, lebo títo vidím, že pušujú stred s archermi. To je praktické, lebo proste odstrelujú to len. Takže sa im to vyplatí.
a nestrácajú zbytočne, jak sa vraví, goldy, lebo oni zvyčajne keď ideš na stred, tak si zoberieš minerov, teda pežantov a ešte k tomu si zobereš lučišníkov, ktorí to odstrelujú a keď je fakt, že veľa lučišníkov, tak hráčom to robí problém. No tak toto veľmi dobre pušujeme a ja idem rovno hore na tých minerov a len ma nesmie beža odstreliť. Idem sem hore, ojoj. Títo ma zničia, títo sú silní, títo pežanti. To sú už takí pokročilí, ale... hopa. Že by pomôcť moji, prosím. Zničte ich, tých minerov, ja im to zničím, nebudú mať prístup ku goldu a tým pádom sa môžeme posunúť ďalej. Ja idem trošku vyššie, nech sa na mňa Ty vole, je tu strašne proste chaos. Ale zase nebudú mať goldy, takže mne sa to vyplatí a môžem sa rovno posunúť na ďalšiu vežičku. Alebo to proste trošku backupnúť, ale práve že ešte máme dosť tých X-menov. Tak ja im pôjdem teraz zrušiť tých dolných minerov. A maximálne zomrem, to zase až tak nevadí, lebo aj tak nemám... No ale tento ide po mne, ten chce bojovať. Oni už majú paladinov. Ojoj. Choďte, útočte moji. Nesmiem hlavne ja skapať, lebo ako náhle skapem, tak už je to horšie. Nevadí, moji sú už mŕtvi, tí paladinové ich rozsekajú na márne kúsky, ale ja potrebujem súrne pežantov. Takže si berem raz, dvoch pežantov a full house týchto spearmenov. Takže maximálne koľko idú. Tí sú takí, že pomer cena výkon najlepší, len sú pomenší trošku. A rovno by som išiel dopušovať tú ľavú linku, lebo oni sú oslabení. Teraz už nemajú čo také zmôcť. A pôjdem ťažiť tam ten gold. Lebo som myslel, že mi vyvraždia mojich minerov, lebo zvyknú sa robiť tie nájazdy. A zatiaľ ich nevyvraždili, preto ja mám rád tieto odklopené miesta, kde sú len dve ložiská, lebo oni tam zvyčajne hráči na to nechodia, lebo sa im to nevyplatí kvôli 3 minerom riskovať celú armádu a strieľanie od lúke strelcov, lebo ako náhle zabijú postavu vašu, tak proste tí vaše postavy idú za vami naspäť do kastlu a oni ich proste všetci ušípujú. Takže vy tu majnite a my ideme pušnúť zase linku. Toto podľa mňa púšťam dosť s týmito spearmenami. Vidíme, že sa tu to už bojuje, že máme tu našich, oni to už tiež ťažia, takže za mňa moji spearmeni, toto nie sú mojich, ja zabúdam, že som červený túto kolo. No poďte moji, pokoste ich, nedávajte im dýchať. Ten hráč nemá čo robiť, ten je na konci svojich síl. Spearmeni, poďte, ideme. Idú na nás traja títo swordmeni, ale podľa mňa nič nezmôžu. No jasné. Tiež ich pokosíme, hravo si poradíme a ideme ďalej. Ideme pušnúť túto bežičku. Ale lučišníci sa na mňa zameriavajú, to sa mi nelúbi. Poďte, všetci, i hneď. Zničíme ďalšiu väžu. Ale oni sú stále na mňa zameraní, nechápem prečo. Som aj dosť ďaleko. Zabite toho lučišníka, zabite. No, dobre, už spadli. Pokoste ich. Teraz sa zbavíme sa týchto archerov. A išiel by som rovno pušnúť ďalšiu väžu. Nevidím v tom problém, alebo ísť pomôcť sem. Poďte sem. Nie, no tak teraz ide po mne ďalší týpek a ja som tu následne lučišníkovaný. No a teraz zaútočte. Nice, to som chcel. No, hopa. Tak ten paladin ma rozsekol na poli, ale ja v tom nevidím problém z dôvodu toho, že idem rýchlo sem a knightov si zoberiem, tí sú pomerne ešte tiež cena výkon a vraciam sa k spearmenom, oni sú celkom rýchli, oni dobehnú, takže beriem koňa a tí spearmeni o chvíľku pobežia ku mne a toto bude problém, lebo podľa mňa tí paladinovia ich extrémne rozsekajú, kým tam ja dojdem, ale nie som si istý tým. Počkaj, oni obsadili toplinku? No tak to je dosť paladinov a mojich sú kde? Moji sú ešte ďaleko. Aha,
no tak mi zosekali všetkých mojich pežantov, tak nič, či pežantov, spearmenov. Tak ja idem pomôcť napravo a keby niečo zatiaľ mi moji zarobia mi dosť na to, aby sme mohli sa pušnúť tých paladinov. Aspoň v to dúfam. Takže my ideme pomôcť týmto, lebo knightov zabijem, ale paladinov nezabijem s touto armádou. Proste moc málo mám na to jednotiek. Proste paladiny, oni majú veľa životov a pomalé útoky, ale sú silní. A tento ma rozsekol. Zabúdam na to, že sú tu aj hráči, to by som nemal. Ešte zoberiem raz spearmenov a ešte tam utekám na jednu rýchlu výpravu a potom už musím ísť pomôcť toplinke midlane tejto, lebo tá už dosť na tom je, jak to povedať, chabo. Kto je môj a kto je s kým? Ty ste moji? Hej, ešte idú moji spearmeni, tak my pome. Nesmú nám pušnúť vežičku. Poďte, ešte spearmeni bežia, to bude dobre. A potom tu midlaneu treba ísť pošéfovať trošku. Hopa. Tak toto, ojoj. Kde sú? Už bojujú s moji spearmeni. Tak. Teraz už nemajú šancu. Ale chcú nám zničiť toto, chcú nám zničiť spearmenov. Ja rozmýšľam, že pôjdem tých lučišníkov trošku, ale podľa ma to nedám. Radšej zničíme túto vež, tam mi príde najlepšia teraz, čo môžem spraviť. Ale tam niekto hromaždí tých paladinov. Takže to bude určite vec, kam pôjdu ako druhú. No už dúfam, že tam aj idú. To by bolo najhoršie, čo sa môže teraz aktuálne stať. Poďte tých pežantov posekať ich. A následne ideme na vežičku a do keľu tí paladini a alčeri, tam ich je mraku. A ja mám proste len knightov a spearmenov. A týpek už je naštvatý, lebo som mu zničil proste svoju armádu. Tak poďte, rozsekajte ho. Ale zase nesmú ma zabiť tí arčeri, to by bolo praktické. No ale zase paladini teraz idú na mňa, nevadí, ideme full takto. Dúfam, že... Ojoj, týpek, poď. Toho rozsekajú, ja sa musím vyhýlovať, dobre. Nice, a teraz proste, podľa mňa moji padnú, ale nie som si istý tým. Ja sa tomu nechcem moc približovať, lebo fakt ten paladín, ten raz do mňa sekne a je po mne. No, jasné. Ja tu musím strvať ešte chvíľku. Tak poďte, idem aj ja. Ale tu je goldy, sakra. Dobre, nevadí. Ideme teraz v komplet templársku proste výpravu, ale s archermi. Proste ja ich budem odstreľovať zadu. A následne už pôjdem potom paladinov, keď si zarobím. Áno, toto je ono. Toto je tá jednotka, čo som teraz potreboval. A oni idú na mňa? Neidú na mňa? Takže to som iba rád. A moji archeri, musíme tých paladinov proste vystrieľať zozadu. To nejde inak proste, lebo už sú dosť blízko. To neviem, či pokriem úplne, ale budem sa o to snažiť. Postavím sa takto sem. A moji si urobia zástup. A strieľaj... Nie, ešte trošku ďalej. Poďte sem. A takto. A strieľajte a... Musia ich vyšípovať proste. OK, no tak toto je zaujímavé, tak toto neviem, či dám. Potrebujem, aby mi pomohli ďalší. Už sem idú a už nám ničia naše jednotky. Hopa. Nevadí, budeme ich proste šípovať s mojimi archermi zadu a idem trošku stiahneme to k týmto našim a dám to nejak takto. A podľa mňa oni si vystačia, tí bowmeni. Proste posekáme im drahých proste paladinov a kým oni títo moji ich knighti druhého typka proste fajtia. Tak moji bowmeni dúfam proste tých paladinov posekajú, ale zatiaľ sa nám darí a idem zbierať mince o chvíľku. Poďte, nice. Dobre, je to naše, vyhrávame. Teraz sme im posekali drahé jednotky, takže teraz to je naša výhoda. A rovno berem goldy. A idem ešte nejdem nakúpiť minerov. Urobte zástup a rozstrieľajte posledné zbylé jednotky a my to ideme ďalej pušovať. OK, goldy, tie práve potrebujem na tých paladinov. My to možná rašneme, tú lineu. Ak sa moji rozhodnú ísť so mňou. Ale nevyzerá to tak. Nevadí, ja to trošku rašnem, budem musieť byť ale opatrný.
Iba jemnúčko, jak sa vraví. A podľa mňa títo swordmeni oni nič neurobia, oni kým dojdu by mali skapať. V tom by som nevidel nejaký problém. Len zas nech ja som akože... trošku stiahujeme to. Idem na stred. Idem tých archerov trochu. Či? Ešte to chvíľku podržím. Strieľajte hlavne. To by bolo najlepšie. No tak teraz neviem. Teraz by som to mal stiahnuť zas. Stiahujem to. Idem naspäť do basky. Idem kúpiť minerov, lebo mi ich poničili. Tento warrior to zatiaľ určite rád podrží. Som si s tým dúfam istý. Takže ideme po 2 alebo 3 minerov. Zobral by som 4, lebo proste nám mi dosť sklesli výdavky. 1, 2, 3, 4. A nakúpime ešte bowmanov. A potom už full paladin. Poďte. Ideme ich tam... Nie, oni podľa mňa sa obnovili, či? To sú naši. Teraz je tu veľa goldu, ktorého treba vyťažiť. Ale ten na strede, človek sa mi nelúbi, lebo on si tam proste postavil tých bowmanov. On to tam proste len snajpí. Takže, toto nie sú moji? Nie, toto nie sú moji. Moji sú len vnútri, sa mi zdá. Takže teraz sa nám to bude hodiť. A prosím, ťažte. A my ideme zatiaľ urobiť menší menší nájazd. Lebo bowmeni sú tu s paladinmi, to sa nám neoplatí, ale tam tých stvormenov, keď všetkých pokosím, to sa mi už oplatí. No poďte, strieľajte, šup šup. Títo padnú jak hrušky, tí sú slabí, nemajú armor. A nás je zase veľa, proste na diaľku, tak to sa tamto oplatí. Ak tamtoho typka zvládnem posekať, kým na nás zaútočí, tak sme to vyhrali. Poďte. Tak, a ideme ďalej. K tomuto typ... No, ale nech nemusia ma zabiť zas. To ja nežiadam, ale... Vyzerá to zatiaľ dobre celkom. S týmito 3 swordmenmi to potom trošku pušnem, ak dobehnú. Ale idú aj proti swordmeni. Tak poďte moji. Dúfam, že to podržíte. Zatiaľ to vyzerá dobre, takže snad to bude v pohode. Jemný push, poďte. A ja to trošku stiahnem zas. Ale preskupte sa. Idú mi ďalší o chvíľku. Podľa mňa toto udržím. Toto je podľa mňa dostatočné na udržanie chvíľku. Nech mi polka strieľa doľava a posledný na väžu a je to podľa mňa ideálne. Swordmeni už idú nejakí. Tí sa postarajú o týchto zvyšných. A ja chcem ale zabiť týchto týpkových lučišníkov. Takže moji poďte. Ale nemusia ma zabiť pritom. Bože. Nevadí, oni tí dobehnú a ja idem konečne zainvestovať do paladinov. Takže berem aspoň 3. Ale oni sú silní, oni by mali vydržať aspoň pušnúť tú pravú vežičku, aspoň v to dúfam. Idem pozrieť, či moji bowmeni prežili aspoň nejaký. A nevyzerá to moc, jak sa vraví, slávne. Či? Podľa mňa všetci pomreli. Určite všetci pomreli. Sakra. A tuto sa im to nejak prestáva vymykať z rúk. Takže moji paladini, prosím, niečo robte. Oni sú silní, títo jak šlak. Oni proste vydržia ten nájazd, podľa mňa. Ale ja si zoberiem už sword do ruky radšej, lebo je tu aj týpek. No jasne, ide, poďte. Koste. A ja budem zbierať mince proste. Ten zomre, ten je už tuhý. A moji paladini sa postarajú o zvyšných... Tých lučišníkov treba dať dole. Oni tu robia teraz najväčší problém, tak poďte. Sakra, ale ja nenávidím, keď sa na mňa tí lučišníci zamerajú, lebo oni sú fakt... Oni sú dosť silní, ono sa to nezdá. Už by to chcelo zarábať viac, ale zatiaľ to nejak nezarába. Takže poďte. Zničíme ďalšieho archera a už by som povedal, že o chvíľku sme aj u tejto taverky. To by bolo najpraktickejšie. Ak budem mať 2000 goldov, tak proste investujem full paladin a idem. Ale poďte moji. A teraz im zruším pežantov. A teraz nebudú vedieť čo. Nice, pežanti dole.
Ešte sú tu swordmeni, ale tí sa spawnujú vždycky na každej line jeden bowman, 2 swordmeni. Takže to tak má byť. Ja idem zatiaľ na tohto bowmana, lebo ten sa mi vôbec... Ja ho zruším automaticky, ten bude robiť aj tak problémy, by ma zbytočne zabíjal. Ja počkam, nech sa na týchto mojich predných swordmenov targetnú, lebo nechcem, aby moji paladini zomreli, oni dajú veľa damage. Poďte, koste ich. Idem im pomôcť trošku. Bum. Nice. A my to reálne idem hore, zničím im toto. Moji paladini to zvládnu, to je určité. Tých pežantov dám dole, to je jasné. A ešte, uj. Dobre, poďte pežantíci. Dúfam, že to zvládnete. Dvaja. Budem nerád, ak to nezvládnu, ale mali by to zvládnuť. Oni nie sú nejak tí pežanti silní. Skrátke, majú len vidle. Takže asi v pohode dúfam. Ale hej, to bude dobré, to bude dobré. Jeden paladín padol, jeden paladín ešte žije, ale ten ich pokosí. Poď, daj ich. Daj mu. A idem teraz ešte sa zapojiť dole, do bitky. Sem sa pripojím, nech ten paladín urobí ešte tú prácu dostatočnú, poslednú. Poď paladín. No a teraz neviem, či udržím akože tento útok, ale budem v to dúfať. No, neviem. Podľa mňa chcípnem. No už chcípol, tak poďte. Aspoň jedného, nevadí. A teraz som na tom pomerne dobre, by som povedal. Nie na paladinov, ale na spearmenov, alebo nie, na x-menov. Tí sú lacnejší a dajú veľa damage. Takže idem x-menov a idem proste nájsť. Fúha, toto je družina. Dúfam, že to bude dostatočné na to, aby sme to pušli. Budem nerád, ak to nepušneme. Ale podľa mňa s týmito x-menmi to bude akurát stačiť. Niekto mi vyvraždil mojich pežantov zatiaľ. Takže ja sa ešte musím... Ja mám strašne málo goldu. Ja na to zabúdam mysleť. Ja potrebujem proste niečo, čo bude zarábať non-stop goldy. Takže berem 2 pežantov. A pôjdem pušnúť tú pravú stranu, lebo tá veš stále žije a to je podľa mňa ten problém. No jasné, mne už nežije veš. Takže jeden bowman a tá družina, čo sem chodí pravidelne, to drží, takže ja to musím pušnúť. Preto mám iba x-menov ešte. Takže oni mi zbytočne držia potenciál, čo by som mal. Takže ja rovno hodím sem tých minerov. Nech tu minia a ja idem pušnúť pravú lineu. Ale zatiaľ to vyhrávame, teda ja najviac... no tak ten stred, tam sa nerád pozerám, čo si budeme. Ale keď im zruším pravú stranu, tak je to výhoda. Len budeme mať viac bodov, viac budeme zarábať z ťaženia. A ten stred už neviem, či to vydrží. Úprimne. Ja zruším im veža a idem pomôcť stredu. Lebo toto je moc. Nezvládnu to. Do keľu. Poďte. Zrušte im to a ideme na stred. Poďte. Do keľu. A rovno tých pežantov pokosíme ešte, kým som tu. Môj bože. Tak toto som nečakal. Pežanti, poďte. To sú určite toho typka. A my teraz ich pokosím jak maliny. A následne už nebudem mať tým pádom zárobky, nebude sa môcť toto obnoviť. A budem musieť mať o starosť viac. A idem pomôcť stredu. Poďte, dobre, pokoste ešte týchto a ideme, musíme ísť, stred. Sakra. Ten stred je fakt, že veľmi zlý na tom. No, oni sa dobývajú dnu, pome, družina. Sakra, oni sa možno fakt prebijú dnu. Musím ísť naproti tomu, to sa nedá takto. Ojoj. Oni sú už dnu. Nevadí, bereme aj mojich pežantov, potrebujem proste fajtiť, takže fajtiace jednotky. Zničte ich prosím, lebo
Oni sú už určite dnu, to je jasné. Poďte pežantov, dajte ich dole, poďte. A ideme ďalej, poďte, poďte. Sakra, toto sa mi nelúbi, toto neviem, či vyhráme úprimne. Lebo už sú vnútri. A mám len X-menov a oni podľa mňa rýchlo popadajú jak hrušky. No, dobre, poď X-men, útočte. No, Ojoj. Nevyzerá to ružovo, to vravím teraz, no jasné. A vnútri to bude podľa mňa ešte horšie. Není to až tak o to horšie. Čakal som to horšie. Bereme pežantov a ideme im pomôcť aspoň niečo. Poďte, full pežant. Útočte. Sakra. Ja už nemám zárubky. Pežanti, poďte. Môj bože. No tak toto je podľa mňa konečná. Ajaj. Nevadí. Stáva sa aj táto hra. Ale čo už. Keď zabijem toho typka, možno sa vrátia mu. Tí paladini, dúfam v to. Lebo on, ak ich má na follow a nie na atak, tak proste ak ho zabijeme hráča, tak oni sa vrátia naspäť. Kde je hráč? Musíme nájsť hráča. Tu je. Tú kvapku treba zabiť. Ona má tie dobré jednotky, ale to neviem, či stíham už. Kým mám okolo tú auru, treba to robiť. No ale toto je už márne. No, škoda. Dobre ľudia, nevadí. Ďakujem, že ste pozerali toto video a vidíme sa určite na budúce buď z Robloxu alebo z inej hry, takže čau!